Pekné nedelné predpoludne, milí diváci. Na 2. decembrovú nedelu sme pre vás pripravili reportáž zo zákulisia výroby organov a nebude chýbať ani ukážka. Dňou sa priblížime k Vianociam, ktoré sú plné rôznorodých zvykov. Ukážeme si, ako sa kedysi slávili na dedine a keďže už pomaly bude treba oprášiť aj Betlehemy, zajdeme za majstrom Rezbárom, ktorý ich práve v tomto čase vyrába. Čoskoro tu máme Sviatok Sv. Lucie a preto sme trochu pátrali po poverách, ktoré sa s ním spájajú. Možno si ešte zo školských čias pamätáte baladu Jana Botu, Lucíny, Stolček. Hlavným hrdinom je Janko, ktorý zomiera na Stolčeku, pretože neveril v existenciu bosoriek. Vysmieval sa z nich a tvrdil, že uverí, až keď ich uvidí na vlastné oči. Podľa našich dávnych tradícií je to naozaj možné, ak si Lucín stolček zmajstrujete. Za týmto zvykom sme sa vybrali do detvy, kde nám ho tanečne predviedol tanečný folklórny súbor Slniečko za sprievodu ľudovej hudby Eduarda Melicherčíka. To, že vo veľkom lapáši tvorí umelecký rezbár, je zjavné už na prvý pohľad. Vodník sa stal symbolom obce. Na autobusovej zastávke zasa čaká bosorka, ktorej sa zlomila metla. Peter Schrank má každý rok v tomto období plné ruky práce, pretože vyrezáva Betlehemy. A keďže sa oni dlho budú stavať Betlehemy aj v našich kostoloch či doma, povedzme si, ako táto pekná tradícia vznikla. Datuje sa do 7. storočia, kedy si narodenie Ježiša Krista chceli pripomenúť kresťania v Ríme. Preto do baziliky Panny Márie Večej umiestnili časti jasličiek z Betlehema. Na to nadviazal svätý František, noža Betlehemy v kostole začali stavať práve františkáni. Bratia Gabriela a Jan Bísovci už celé 10 ročie vyrábajú najväčšie hudobné nástroje na svete. Ako jediní na Slovensku dokážu orgány vyrobiť odpiky a aj s takmer všetkými súčiastkami. Dokonca si svoj svojpomocne odlievajú plechy a vďaka synovcovi sami zmajstrujú aj píšťaly. Okrem neho toto remeslo u nás nikto neovláda. A po pôsobivých tónoch tichej noci sa ešte trochu vianočne naladíme. Vianočné sviatky si naši predkovia veľmi ctili. Tešili sa na ne a prežívali všetky tradície, ktoré im s láskou odovzdali ich predkovia. Najkrajšie dni v roku mali svoju neopakovateľnú atmosféru. Trochu sviatočnej nálady z dôb dávno minulých vám prinesieme v nasledujúcej reportáži. A my vám želáme, aby sa vám to podarilo a tiež, aby ste na prípravu tohto ročných Vianoc mali dosť času a stihli všetko, čo si zaumienite. Všetko dobré za celý tým Slovenska v obrazoch. Tešíme sa o týždeň. Dovidenia.